režisérku a spisovateľku, aj scenáristku, áno, prepáč, zabudala som, že si aj scenáre píšeš. A pre mňa veľmi zaujímavú ženu. A poviem prečo. Už len tým, ako študovala, je nesmierne zaujímavá, pretože vyštudovala si na Nitrianskej univerzite politológiu, potom si spravila rigoróznu prácu z kultúrnej antropológie, potom si sa dala na štúdium filmovej a televíznej réžie pod najskôr u Viery Chytilovej, potom u Viera Chytilová, áno. A ja som tam nenastúpila. Som išla k Párnickému a Kšulíkovi. Párnickému a Kšulíkovi a popri tom si ešte spravila masmediálne doktorantské štúdium. Na prvý pohľad trošku nesúrodé, ale v zásade veľmi súrodé a je vidno, že to všetko, čo si sa kedysi naučila, teraz využívaš vo svojej práci. A poviem prečo. Budeme hovoriť o tvojich filmoch a hlavne o tvojich knižkách. Začnem tými filmami, lebo keď som tak si možno predala, že som sa chcela venovať viacej knihám, pozor, opatrne. O knižkách. Ty si už ako študentka natočila niekoľko filmov, to tak? Najúspešnejšie z nich boli tuším Monštrancia a ešte jeden ako Abelov Čierny pes. O čom bol, prosím ťa, Abelov Čierny pes? To bola adaptácia pôvodnej kanadskej rozprávky, hoci teda neviem, čo si mám pod tým predstaviť, ale vyšlo to v takej hrubej knihe, kde boli, ešte za socializmu to vyšlo, že rozprávky z celého sveta a jedna bolo, že kanadská. Tak neviem, čo si tým predstavovali, že či to je pôvodne, či to priniesli Európania, ale asi. A to bola adaptácia tej rozprávky a šla som to točiť do Rumunska. K českým vysťahovalcom v Banáte. To bol môj prvý stredometrážny film. A tie študentské boli vlastne asi všetky stredometrážne? Nie, niektoré boli krátke filmy. Do 30 minút je to krátky film, 30 minút a viac je stredometráž. Vzdelávanie, dámy, zapamätáme si, pokiaľ sme nevedeli. Dobre, potom mala si aj takú etapu, keď si točila videoklipy, ale to bolo asi postupne, že? To bolo popri tom, viete čo to, keď som bola prváčka na režii, tak bola strašne populárna skupina, už teraz sú to starší páni, ale vtedy neboli, volali sa Horky, že slíže. A to som bola v šoku, že ty si urobila videoklip z Horky, že slíže. Ale viete čo, to je nitrianská kapela, ja som z Nitry, čiže to, pre nás to veľa znamená, že v Nitre máme Horky, že slíže a všetky tie piesne sú viac menej nepočúvateľné pre bežného človeka, ale jednu mali počúvateľnú, tá sa mi páčila, tak ja som im napísala, že im gratis vyrobím videoklip na tú konkrétnu pieseň, tak oni naozaj prišli, nevedeli vôbec, čo majú od toho čakať, ale nestálo ich to na korunu, takže dostali od nás taký darček. Ja mám z Horky, že slížim jeden pekný zážitok, poviem ho, dobre, aj keď nesúvisí to vôbec s tebou, ale my máme takú veľkú partiu, čo sa pravidelne stretávame na Orave. Sme tam trojgenerační a pred x rokmi boli práve tam na koncerte Horky, že slíže. Mali sme vtedy asi 13 takých detí od 5 do 15 rokov, povedzme, a tí, že chcú ísť na koncert Horky, že slíže. Mali sme tam jedno také väčšie, taký minivan, tak sme tam všetky tie deti, teda nie my, ale dvaja chlapi, dvaja otcovia, naložili všetky tie deti do toho minivanu a odišli s nimi na koncert. Keď sa vrátili, tak jeden z tých tatkov bol mierne pripitý, jeden nemohol, pretože šoferoval, ale deti našťastie doviezli všetky v poriadku. Takže decka sa vyšankili a tatkovia pravdepodobne tiež. Že tak. Dobre, pôjdeme k tým filmom, dobre? Tvoj prvý film celovečerný bola Legenda o lietajúcom Cipriánovi a v podstate takmer súbežne vychádzala aj kniha o Cipriánovi, ak si dobre pamätám. Tak aj kniha, aj film sú veľmi zaujímavé, som videla aj film samozrejme. Videli ste? Viete, o čom to je, takže nemusíme o tom rozprávať. Nie raz. A ako ti prišlo na natočiť film o Cipriánovi, o mníchovi, ktorý vraj lietal? Lebo to je zvláštne, že ako si k tomu prišla? Je to zvláštne. V tom čase, keď sa to dialo, tak som tomu možno nerozumela, prečo je to tak, ale potom vlastne pred 2 rokmi zomrel môj pedagóg, ktorý zo mňa spravil aj režisér, profesor Stanislav Párnický a
až teraz, keď mám vlastne vyšší vek, tak si vybavujem, že on nám rozprával veľmi dôležité veci, ktoré vtedy boli, že týmto uchom dovnútra a okamžite von to celé vytieklo. On nám vtedy vravel, že režisér, ktorý má ambíciu nakrúcať autorské filmy, chtiac či nechtiac, nakrúti prvý film ako autoportrét. To nám vravel. A až teraz si vlastne uvedomujem, že vlastne ten film bol arteterapia, že to bola nejaká vlastne, že to bolo vyrozprávať sa zo seba samej, že to bolo vlastne projekcia do jednej z tých postav. Ja som sa projektovala nie do Cipriana, ja som sa projektovala do tej postavy chlapca Michala, ktorý tam vyrastal. Som mala komplikované detstvo, so mnou puberta zamávala fest, ale nie takým spôsobom, akým väčšinu mladých ľudí to pokúša k diskotékám, koketovanie s nejakými drogami a s alkoholom a bezúzny spôsob života. A mňa to v 15 alebo v 14 navigovalo rovno do kláštora. Moja puberta bola, že naši podľa mňa zostavili, ja neviem, tie choroby, čo teraz majú, to som všetko spôsobila ja, preto, lebo ja som od 14 tvrdila, že idem do kláštora. V tých najvyostrenejších situáciách som doma, som si ušila knížsky habit a chodila som doma knížskom. Ja len sa modlím denne k Pánu Bohu aj všetkým na svete, nech mi to moja dcera nevráti, lebo teraz má 11,5 a ja striehnem, že nech mi toto ona nerobí, čo ja som robila mojej materi. No to bolo strašné. A potom som prišla, ja som sa s tým hneď pochválila. Samozrejme, viete, prídete na VŠMU a čo poviete Párnickému, inak od budúceho roku už nepôjdem o materiály na famu. To sú také tie postpubertálne. Áno, ale musíte sa nejak zadefinovať, čiže vlastne čokoľvek, čo ma vystužuje autoritu, je dobré. Tak som tam prišla, som to povedala, som si myslela, že budem strašne zaujímavá a Martin Šulík mi vtedy povedal, že a to vám je na čo? Že ak odídete, nebudete slovenská režisérka. A on mi vtedy povedal, že slovenský film nie je tak, ako sa to chápe v legislatíve, že tam, kam idú slovenské peniaze, to je slovenský film. Slovenský film je ten, ktorý sa nakrúca v slovenskom jazyku. Aj vlastne veľa... A so mnou to vtedy nejak pohlo. A Párnický mi hovoril, že stratí, on mi hovoril, že jednoducho stratíš to, čo ťa formuje. On nám zase týkal. Hovoril, že stratíš to, čo ťa formuje. Že to, čo ťa ovplyvňuje, ten kontakt s dedinou, ja som dievča z dediny, že ten kontakt vlastne s tou realitou, akoby, že tá Praha s tou uniformitou, že nejak, on povedal, že nebude ti to na nič dobré. Tak hovoril, že dostaneš veľa príležitostí, asi sa dostaneš k peniazom, budeš mať možnosť možno viac točiť, ale nebudeš slovenská režisérka. Ja mám strašnú túžbu napríklad natočiť životopisný film Karolínka Máchu. A dúfam, že to Čechom nebude vadiť. Preto, lebo to je, viete, to bolo v čase, keď my sme neboli Slováci. Vtedy my sme nemali aj administratívne hranice. Keby ste Jarošikovi povedali, že je Slovák, to mi sa strašne čudoval. To vtedy nebolo. To hovoríme o negramotnom človeku zo začiatku 18. storočia. Takže si myslím, že vlastne tá ľudská história je tak fascinujúca, patrí nám všetkým. Je to... Režisér Ang Lee natočil úžasnú klasiku britskú. To je, myslím si, že akože toto nemá nejaké dôležitý jazyk, v akom to vzniká. To si myslím, že každý jazyk je vesmír sám o sebe. Je to nejaká správa o svete, so zánikom každého jednoho jazyka vlastne umiera vesmír jeden. Tak to si myslím, že to je dôležitejšie, než akej národnosti je autor. Prečo Janošik vás oslovil? Na tú knihu myslíte? Čítali ste, hej? Takže nie? To čítam Generála teraz. Strašne ma zaujímal ten rozpor a bavil ma medzi historickou postavou a medzi vlastne legendou o ňom. A tú legendu, ja mám v obrovskej úcte, to vlastne postavili Štúrovci na nohy. A
A oni si vybrali vlastne jednu z tých postav, o ktorej sa spieva, vlastne do nej naliali celý ten boj za národné uvedomenie, za národnú slobodu. Oni vlastne použili nejaký model a vlastne pretvorili ho na krásny symbol. Ale skutočný Jánošík s tým symbolom nemal absolútne nič spoločné. Chcela exhumovať toho chlapca z tej histórie. To sa ti podarilo, ale trošku inak, ako by mnohí očakávali asi, pretože si ho teda vôbec nešetril a ukázala si. A na ňom nie je niečo šetriť, bol to zlodej a vrah. Som mala potrebu napísať vlastne nejakú svoju verziu. Nejaký insert do tej doby. Mňa v tej, no, ešte ale v prípade Karla Hynka Máchu vás asi láka ten rozdiel medzi tým, ako si ho všetci predstavujú. Áno, presne tak. Vzhľadom na jeho lyrickú poéziu, ktorú každý vie aspoň čiastočne zarecitovať a tým, aký on bol v skutočnosti. Áno. Tento rozpor vás asi... Presne tak, že? To je na tom zaujímavé. Len mu naložte. Jasné. A viete, ale zase sme tam na začiatku, to je otázka, na ktorú si všetci kladú otázky, že či posudzovať dielo v kontexte autora, alebo či ho úplne oddeliť. A ako s tým naložíte? Jeho dielo zostane veľké bez ohľadu na to, že čo to bolo za hovedo. Tak už sme pri knižkách. Ja by som si tu dovolila do toho trošku vstúpiť. Už z toho, ako Marianu počúvate, tak vidíte, aký má ona asi literárny jazyk. Ju počúvať, to je niečo fantastické. Prepáčte, to vám musím teraz povedať. Vždy, keď odovzdám knihu do Ikaru, tak potom mi príde spätná väzba je, že mohlo by tam byť menej vulgarizmu. Nie, to vždy čakám, už čakám, keď príde tá správa. Potom ich preformulovávam. Áno, tak trošku to zmierni. Ale oni tam patria. Asi o tým odbu pochytili, nie? To je taká seba. Už z toho, čo sme tu povedali, tak je vidno, aké témy Mariana spracová, to znamená historické, politické a tak ďalej. Vždy tam má nejakú silnú ženskú postavu, kľudne premení chlapa na ženu, takže a tie ženy sú naozaj akože veľmi výrazné a silné. Čo ma ešte fascinuje, ako dokážeš prepájať minulosť so skutočnosťou. Tie historické nejaké fakty, ale v zásade tam vždy vsunieš aj niečo skutočné a tým prepájaš, ako sa vlastne ľudstvo vyvíje, ako všetko spolu súvisí. Ďalšia vec, ktorá ma veľmi fascinuje, že aký je tvoj jazyk obrazný. Lebo nielen to, že aj tie pejoratívy tam použiješ, tam, kde majú byť, tam, kde sú na mieste. Tvoj jazyk je na jednej strane v podstate jednoduchý a priamočarý, na druhej strane veľmi rozvinutý a obrazný. Ty vytváraš obrazy svojimi vetami. Ja som ako poslednú knihu čítala túto, Milenec Adely Ostroludskej, už tu padla zmienka o Štúrovcoch a o Adele. A proste ja keď som to čítala, ja som si musela niektoré veci poznačiť. To jednoducho nejde. Ona vie tak vyskladať vety, čo ste čítali, i jej knihy, že to je neskutočné. Aj v tejto knižke tam je taká pasáž o tom povstaní, ktoré Hurban, Hodža a Štúr urobili, v podstate bez prípravy. A ty na začiatku nejakej kapitoly alebo v časti kapitoly kládeš otázky. Vedia, ako bude organizované to vojsko, aké budú mať zbranie, kde budú latriny, čo budú jesť, kto bude kopať hroby, majú felčiara, majú pisára, proste úplne odborné otázky, že všetko, čo súvisí s organizovaním armády. Ty by si mohla byť generál. Nemohla to. Hneď po Štúrovej smrti napísal Hurban Štúrov životopis a veľmi podrobne sa venuje tomuto povstaniu. A on, Hurban, vlastne hneď po Štúrovej smrti vlastne vystaval, tí jeho priatelia vystavali Štúrovi pomník z týchto všetkých rozpomienok a podobne. Čiže vlastne tá Hurbanová tá kniha, alebo ako to nazvať, tie spomienky, to je ten nekritický balván, ktorý vytesal takého Štúra mohutného, ale strašne je pre mňa zaujímavé čítať to medzi riadkami.
On sa napríklad presne o tomto hovorí, že keď sa stretli vo viedenskom hoteli, tak tam proste Štúr dal nejakú plamennú reč, povedal, oni teraz už idú oslobodiť. A boli tam nejakí dvaja, Hurban ich nazýva vyrývači. A tí vyrývači kladú tieto otázky. Ale samozrejme Hurban to povie, i na skutku sme ich poslali, lebo keď vám nehoria srdcia pre našu vec, tak vy tu nemáte čo hľadať a takýchto my pošleme. Keď si to čítame takto po 200 rokoch, tak si povieme, že kurník, tam boli dvaja, čo rozmýšľali, ktorí vlastne dávali vecné otázky. Takže je to akože veľmi dobre sa tam hľadá medzi riadkami, alebo ten Hurban, on aj tie Štúrové také tie vlastnosti, ktoré ho poľučťujú, tak on ich tak potláčal a iba kde tu medzi riadkami, neviem, či o tom viete, že z toho slávneho povstania, to mňa strašne bavilo inak, že Hodža dezertoval. To neviem, či viete, že jedno ráno Hurban, z toho sa mu herpes vyhodil, keď zistil, že je tam 5000, takže lahol do postele v horúčkach, normálne jak ja uprostred nakrúcania, no lebo celé mu to padlo na hlavu, takže ten lahol toho to položilo. A Štúr sa ráno zobudil, zistil, že henta leží v posteli, že nič z neho, a hľadal Hodžu. A všade ho hľadal a Hodžu nikto. A potom zistili, že on dezertoval. A to je tam len tak medzi riadkami, že Štúrovi zahoreli líca strašným hnevom. I hneď volal po... On vlastne... On by ho aj obesil. Státne právo, on tvrdil, že ho treba obesiť na prvý strom. Že kamaráta. Tam keby ho chudáka našli, tak ten Štúr by ho dal obesiť na prvý strom. Potom sa stretli po povstaní, potom v nejakom sa stretli a Hodža si to chcel vysvetliť. No a zase tam Hurban píše, že ale Štúr meral ostatných podľa seba. To znamená, nemal empatiu. Že meral ostatných podľa seba, svojho súdu a že hoci Hodža obnovil svoju lásku a svoj vzťah k nemu, u Ludevita sa to už nikdy nevrátilo. A tieto veci ma na tom strašne bavilo, že vlastne tam z toho vyťahujete toho človeka, alebo sme mali, keď sme rozmýšľali o kostýmoch, že to je tá romantická figúra, krásna, a potom som rozmýšľala, že kurník Šopa akú zbraň nosil. Lebo chlap bez zbrane v polovici 19. storočia. A ak nosili zbraň, boli schopní ju použiť. To je ten rozdiel oproti nám. Oni naozaj boli schopní použiť zbraň. Až som našla rozpomienky zasa, kde písal dotyčný, že odrazu počul búchanie na hlavné vráta, to bolo asi 3 mesiace po tej revolúcii, otvoril a tam Štúr na koni sedel, ani klobúk nesňal, to muselo byť to je niečo strašné, ani klobúk nesňal a pýtal nocľah. Povedal som, Radlínsky to bol, tuším, že povedal som, že o tom ja rozhodnúť nemôžem, že to musí pán farár, lebo on bol iba kaplánom. Tak Štúr zoskočil z koňa, dvojcievovú pištoľ za pásom, takže už vieme, že má pištoľ, a šabla mu cinkala o každý schod, ako išiel hore. Takže mal šablu a dvojcievovú pištoľ, prišiel hore k farárovi a klobúk nesňajúc žiadal nocľah. Aj mu ho dali, lebo sa ho báli, ak tam chodil ozbrojený k nánoži. A že ani nešiel dole na večeru, ale vytiahnuc gitaru, prikázal si doniesť jedlo do svojej izby a tam s Hurbanom, že do večera hrali i ostatní spať nemohli. Takže cez toto vyťahujete odrazu Štúra z mesa a kosti. Preto Hodža bol ženatý, mal deti, mal rodinu a on to nedokázal absolútne ako pochopiť, že ten človek sa bál o svoju rodinu. Proste ani štipka empatie u neho nebola. Keď máte ďalšie otázky. Ja som sa spýtala, že aká ste vy režisérka na placi, že či ste prísna a či predohrávate hercom, alebo či im to necháte zahrať a potom to nejako korigujete? Nepredohrávam, lebo neviem hrať. Kedy si sa hrala v divadle? Bola si členkou nejakého? Nie, nebola. Nie. Viete, čo som hrala? Ponského Piláta. Ponského Piláta som hrala. Tak predsa. To sa bolo. Nepredohrávam a vždy im povieme mizanscénu, lebo vlastne
film je nasnímané svetlo, čiže dôležité je, aby herec sa vedel postaviť do svetla, ktoré potrebujeme, aby vedel komunikovať s kamerou. Pri tých debutantoch to ide ťažšie, oni tomu úplne nerozumejú, že ich hlavný partner je kamera, že musia si vytvoriť k tej optike vzťah, takže to chvíľu hľadáme, ale vlastne vždy na začiatku je postavený záber a do neho vkladáme hercov, nie naopak. Že nie kamera sa podriaduje hercom, ale herci sa musia podriadiť kamere a vlastne priestoru na scéne. Viete, aká som? Myslím si, že som dobrá, lebo mám hercov rada, nikdy nekričím, ale... Nie ste chytilová. Nie. Ale teraz, už keď mám viac rokov, tak som zistila, voľakedy to bolo tak, že keď som začala hercovi týkať, tak on mi začal týkať späť. Že to je také normálne. A už teraz im týkam a oni mi vykajú. Že už sa to... Tí mladí, tak 22 ročný. A ešte jednu vec som zistila, majú rešpekt, no, a tak som už vo veku ich rodičov. A ešte som zistila, že ma to s mladými hercami nebaví. Prečo? Kým som točila Cipriana, vlastne moji partneri boli rovnako starí ako ja, alebo starší. Lenže teraz, keď točím s princeznami, to je fakt strašná nuda. To 20-ročné dievča sa s vami neporozpráva. niekedy aj zanadávaš, tak ako to bolo známe od Vedeli napríklad. Že ten herečka aj ukazovala. Nie, to sa nerobí. A ja si myslím, že dnes by to už neprešlo. No, že to sa, hoci tie herečky, oni na to tak s láskou spomínajú, ja neviem, že sa tvária týrané ženy, týraná žena polbovská ruku, ktorá ju bije, ale to dnes neviem úplne predstaviť, že by to nejaká žena akceptovala. Tak tam je základný rozdiel medzi divadlom a filmom je ten, že v divadle medzi hercom a divákom už nestojí nič. To znamená, ten herec priamo vytvára vzťah s divákom, ktorý tam sedí. My sme voyeri, sme tam v tme, tvárime sa, že tam nie sme, snažíme sa nedýchať a nešupotať. A herec sa tvári, že tam nie sme, že kúká do tmy. A to, čo ten herec robí, tak má priamy vplyv na nás a naša atmosféra priamo ovplyvňuje herca. Nič medzi tým už nie je. A v filme je to vlastne to, čo herec hrá. On netuší, či to vôbec nejaký divák niekedy uvidí. Preto lebo medzi herca a konečného diváka, medzi tým je kamera, strih, zvuk, hudba. Hrá to niekoľkokrát, on nevie, či tam sa dostane druhá klapka, tretia, štvrtá. Herec mi častokrát povie, za mňa tá druhá bola výborná. To sa v strižni ukáže, ktorá je výborná. A ešte to tam aj vôbec nemusí byť. Že ja ten záver vlastne nepotrebujem. Čiže to je úplne iný prístup. A ja neviem, že či by som vlastne zvládla to, že to musím odovzdať hercovi. Že ten posledný, že vlastne záleží na hercovi. Že herec celé robí a nie ja. Ja by som sa Štúrovi spýtala, že v akých lokáciách ste to točili a ste točiť budete, okrem ateliérov teda. V ateliéri vôbec nie sme. Vôbec nie sme v ateliéri. Zimnú časť sme nakrúcali sme zasadanie, otvorenie Uhorského snemu a všetky reči na Uhorskom sneme. Tie sme točili v Primaciálnom paláci Zrkadlovej sieni. Viedenské ulice sme točili okolo Primaciálneho paláca. Bratislavské ulice tiež, ale z druhej strany. Zastrelenie, postrelenie Štúra sme išli autenticky do Modranských Viníc, to sme tam dali. Návštevu na fare u Holého sme robili v Skanzene, v zachovanom domčeku Múzeu ľudového bývania v Šali. Zostal taký domček so slavenou strechou v Šali. Šali. Tam je. Takže to sme... Rozmýšľam, čo sme ešte natočili. A tie Viedenský park sme robili v Pezinku, pri jazere, na Ostrovku. Na Ostrovku vôbec nepôjdeme. Nie? Nie. Aha, ale tam sú sekvencie. Vlastne ale to, čo je na Ostrej Lúke, je nepoužiteľné do filmu. Ten kaštiel je reštaurovaný. A tie lokality? Aj tam býva. A tie lokality vyberá režisér? Áno. Robíme to tak, že ideme vlastne s kameramanom, robí sa prieskum, ten sa robí roky pred nakrúcaním a vlastne máme vytipované niekoľko kaštielov, niekoľko zámkov, niekoľko interiérov a tak ďalej a chodíme, vlastne poznávame Slovensko,
a potom si to začneme skladať a potom sa dochádza k tzv. Zlučovaniu motívov. To znamená, že v tento deň nakrúcame, ja neviem, štúra na koni, na sampore nad zvolenom a čo k tomu ešte vieme priradiť. Takže potom to je vlastne logistika. A pri štúrovi je to, samozrejme tam to vôbec nebude toľko divákov, to s tým nekalkuluje, ale máme distribučku, ktorá tomu uverila v štádiu scenára a to už vieme, kto je. Adelu kto bude hrať? Adelu debutantka. Študentka. Volá sa Ivana Kološová. Keď si to nenatočíme my, nikto nám to nespraví. Počúvali tie, masker sa tak jemne nakloní k tomu komparzistovi a pýta sa, tie zúbky sú vyberateľné. To je ako keď ide na operáciu, aj to sa treba pýtať. No, máte ešte nejaké otázky? Ja by som vlastne videla sa tuto angažovať.